za tie 3 roky, čo Smer vládne, v druhej vláde Roberta Fica, sme si už tak zvykli na kadejaké rozkrádačky, rodinkárstvo, klientelizmus, ale niekedy predsa len stratia ľudia zo Smeru zábrany a urobia čistú zlodejinu. Zlodejinu, za ktorú sa v slušných krajinách chodí do basy. V tomto prípade ide o prístroj, ktorý kúpila Piešťanská nemocnica. Cena prístroju je 500 000. Piešťanská nemocnica ho chcela pôvodne obstarať za 1 000 000. Toto bolo zrušené a prístroj bol obstaraný za 1 600 000. Rozdiel vata je 1 000 000 eur, ktorá pôjde niekomu do vačku v blízkosti pána Pašku, pani Zvolenskej, možno nejakých ďalších tam prisluhovačov, ktorí sa na tomto všetkom podielali. Je to nehorázne, kde žijeme, a preto si myslíme, že tento prípad je natoľko vážny, že treba podniknúť niekoľko rôznych krokov. Poprvé sú to trestné oznámenia za rozkrádanie. Ja osobne tam vidím aj zločineckú skupinu, keďže stačí, aby sa na takomto niečom podielali 3 ľudia. A 3 ľudia sú minimálne. Pani Zmajkovičová, ktorá sa nachádza v orgánoch tejto nemocnice, pani Zvolenská, ktorá je za toto celé zodpovedná, pán Paška, ktorého bývala firma, toto predala, a samozrejme, že jeho ľudia, ktorí sa tam dnes motajú. A preto si myslíme, že jeden z prvých krokov, ktoré je nevyhnutné podniknúť, je dať návrh na mimoriadnu schôdzu, na ktorej by mala byť ministerka Zvolenská odvolaná. Toto je skutočne rozkradanie hrubého zrna. Mňa osobne trochu aj prekvapilo, že v orgánoch sa nachádza aj pomerne známy reper názvom Ego. Veľmi by ma zaujímalo, koľko on za toto zobral. Dúfam, že si uvedomuje, na akom svinstve sa podiela. No ale tak aspoň si teraz budem môcť kľude zaspievať. Nikdy nebolo lepšie. Ja by som teraz poprosil Daniela Lipšica, aby vás oboznámil s bližšími detailami. Ďakujem pekne. Ďakujem. Asi všetci poznáte stav v našom zdravotníctve. Pred pár dňami na veľmi vážne onkologické ochorenie zomrela moja blízka známa kolegyňa. Pamätám si, že mi ona rozprávala príbehy z onkológie, kedy lekári sa museli rozhodovať, ktorému onkologickému pacientovi, s akou prognózou, s akým rodinným stavom, či tá žena má alebo nemá deti, poskytnú drahý liek. Rozhodovali vlastne o živote a smrti a rozhodovali aj preto, že nedostatok peňazí, čo každý prízvukuje. Ale zjavne na kradnutie je v zdravotníctve peňazí dosť. Mňa ten prípad, sa priznám, nahneval, keď to chcem povedať slušne, pretože ak chcú kolegovia zo Smeru kradnúť, tak nech kradnú na diaľniciach a na tendroch. Ale kradnúť v zdravotníctve považujem za perfidné. Za perfidné. My sme v Nove upozornili na Medical Group pred rokom. Ja som v parlamente vystúpil a som pomerne rozsiahlo hovoril o tejto firme, v ktorej orgánoch bol niekoľko rokov predseda parlamentu Paška. Spomínal som ju v súvislosti s obchodmi, ktoré má so slovenskými nemocnicami, a dokonca s tým, že predstavitelia tejto spoločnosti sedeli v dozorných orgánoch slovenských nemocníc, ktorým dodávali lieky a zariadenia. Konkrétne v tom prípade išlo o stredoslovenský srdcovo-cievny ústav. Ten istý človek sedel v dozornej rade Medical Group aj v dozornej rade stredoslovenského ústavu srdcových a cievnych chorôb. Následne ho ministerka musela odvolať. Čiže to známa firma. Firma Medical Group za prvej Ficovej vlády zdesaťnásobila svoje obchody so slovenskými nemocnicami. Zo 4 milióny na viac ako 40 miliónov eur. Len za prvej Ficovej vlády. A tieto obchody, mnohé z nich, mali podobné parametre ako nákup tohto CT-čka. Táto firma, a nerad som na hrane vulgárnosti, sa kedysi volala za pôsobenia pána Pašku Fuck On. Asi by to mali zmeniť to on na off. Lebo tak sa správajú. Tak sa správajú k slovenským občanom a k slovenským pacientom. Táto firma Medical Group je na 100% vlastnená pražskou Medical Group Europe.
Táto je zase na 100% vlastnená firmou RK2. Firma RK2 AS, teda de facto 100% vlastník Medical Group, má akcionárov pôvodne na Cypre do roku 2011 a od roku 2011 Belize v Karibiku. Človek sa zamyslí, prečo išli z Cypru na Belize. Ja vám poviem prečo, pretože Cyprus pristúpil na dohodu o výmene údajov o tzv. Beneficiary owners, to znamená o tom, kto sú skutoční vlastníci firmy. A Belize ešte nie. A tak, aby sa zakryl skutočný vlastník Medical Group SK, tak bolo sa potrebné presťahovať formálne, samozrejme, z Cypru do Belize. Firma Medical Group sa nachádza na adrese Trnavská cesta 27B, kde sú aj mnohé ďalšie zaujímavé spoločnosti. Byty Lužná SRO, konateľ Ivan Brhel, konateľ Jozef Brhel. Firma druhá strategická, predseda predstavenstva, magister Juraj Široký. VHS Export PL, magister Juraj Široký, konateľ. O prepojení kšeftov v zdravotníctve firiem pána Širokého a Penty sa toho porozprávalo dosť. Tá adresa, je to veľmi narýchlo urobené, kde sídli firma Medical Group, je tu. Toto je DoubleTree Hilton. Pár poznámok ešte na záver. Poprvé registroval som v príspevku na televízii Markíza, že lekár, ktorý bol v správnej rade, chirurg, sa ozval už dávnejšie v tej veci a chcem povedať minimálne za seba, určite aj za kolegov. Ak akýmkoľvek spôsobom sa ho bude nemocnica alebo ministerstvo zdravotníctva snažiť znevážiť, diskriminovať, vyhodiť, preložiť, budeme to tvrdo sledovať. Aby to nebol príbeh doktorky Pechočiakovej z Nitry. Lebo sa niekto odvážil povedať svoj názor. Názor, ktorým chcel zachrániť pacientom peniaze na ich liečbu. Druhá výzva, ja už som dostal dneska informácie o tom, že podobné nákupy sa dialajú aj v iných nemocniciach na Slovensku. Nie len v nemocnici Alexandra Wintera v Piešťanoch. Chcem teda vyzvať zdravotníckych pracovníkov, lekárov, aby pokiaľ majú takéto informácie, my ich budeme tiež zisťovať, sa nakontaktovali na mňa, na nás, na médiá, proste aby tú informáciu posunuli ďalej, lebo asi to je, tieto kšefty sa robia ako cez kopírak aj v iných nemocniciach, nie len v Piešťanoch. Posledná informácia, ja som dnes vypracoval trestné oznámenie, ktoré chceme podať dnes na generálnu prokuratúru vo veci podozrenia zo spáchania trestného činu porušovania povinnosti pri správe cudzieho majetku. Nerobím si úplne ilúzie a nie som úplne dnešný, že prokurátor začne dané veci tvrdo konať a budú obviňované osoby, ktoré za tým stoja, lebo to by musela polícia prísť aj do tohto parlamentu, predpokladám, a zatýkať. Viem, že kauzy Smeru alebo kauzy finančných skupín sa dnes nevyšetrujú a zametajú sa pod koberec. Nerobím si o tom ilúzie, ale niečo treba urobiť. Niečo treba urobiť. A minimálne, čo treba urobiť, je dať na vedomie súčasným mocným, aby minimálne v zdravotníctve prestali kradnúť. V iných oblastiach nehovorím, že to je správne, ale v zdravotníctve to je tak perfidné, že si myslím, že to sa nedieje možno, že v žiadnej krajine Európy. A preto si myslím, že návrh na odvolanie ministerky, ktorý tiež samozrejme, že neprejde, však jasné, že nie, ale možnosť o tom hovoriť v pléne a pred ľuďmi, je strašne dôležitá. A určite je potrebné taký návrh podporiť. Dovolte mi k tomu povedať možno pár slov, ako to cítim. Veľakrát som sa stretol s ľuďmi, ktorí hovorili, že sa ich dotýka, keď musia čakať na vyšetrenie CT v poradovníku. Jednoducho išli s bolesťou hlavy za svojim lekárom a lekár ich odporúčil, že keďže tá bolesť nie je až taká príliš akútna, ale môže to byť hocičo, radšej vás dáme na CT-čko. Ľudia vedia, že keď niekto ide na CT-čko, tak veľakrát to býva spojené s tým najhorším. A CT-čko, alebo aj týmto prístrojom sa zisťuje rakovina.
A o to viac sa ma dotýka, keď niekto práve s takýmto prístrojom, ktorý je veľmi dôležitý na rozlíšenie, či niekto má schudný nádor, alebo má nádor, alebo nemá nádor, ak v takejto veci robí špinavé kšefty. Spôsob, ako to bolo urobené, vyslovene by som podal arogantne, podľa môjho názoru nesie rukopis Pavla Pašku. Pavel Paška sa v parlamente správa 2,5 roka extrémne arogantne. Opozícii zatvára ústa, zakázal nám, aby sme predkladali de facto zákony, zakázal nám a znemožňuje nám, aby boli prerokované. A je to rovnako arogantný prístup k svojej práci, ako v tomto prípade arogantne niekto okradol ľudí. Predať cez svoju vlastnú firmu, nemusíme sa tváriť, že táto firma nepatrí Pavlovi Paškovi, aj keď sa skoval na Belize, som osobne hlboko presvedčený, že skutočný vlastník tejto firmy je Pavol Paška. Predať cez svoju vlastnú firmu takto životne dôležitý prístroj s 200% navýšením voči ponuke, ktorá vlastne obdobný alebo rovnaký prístroj bol predaný v Českej republike, je vrchol arogancie, arogancie moci, arogancie Pavla Pašku. Čo je najsmutnejšie, v tomto prípade som presvedčený o tom, že špinavý kšeft urobil druhý najvyšší ústavný činiteľ s posvetením podpredsedničky parlamentu, keďže Renáta Zmajkovičová je členka dozornej rady spomínanej nemocnice. V plnej miere podporíme akékoľvek kroky, ktoré budú viesť k odhaleniu a usvedčeniu ľudí, ktorí tento kšeft spáchali, a takisto k vyvodeniu zodpovednosti voči ministerke Zvolenskej.